Ahojte, so starou mamou ideme piecť Bábovku s kyslou smotanou. Čo na to potrebujeme? 2 hrnčeky polohrubej múky, 1 celú kyslú smotanu, 1 hrnček kryštálového cukru, pol hrnčeka mlieka, 2 vajíčka, 3 lyžice rumu, 3 lyžice kaká alebo granka a 1 prášok do pečiva. Veľmi jednoduchý recept to bude. Dúfam. Čím začneme? Kyslú smotanu zmiešame s vajíčkami, rumom a s cukrom. Dobre, ideme na to. Takže 1 celú kyslú smotanu, 2 vajíčka, rozmiešame, pridáme 3 lyžice rumu a hrnček kryštálového cukru. Poriadne zamiešame. 2 hrnčeky múky zmiešame s 1 kypriacím práškom. Mohla som si zobrať aj väčšiu misku, že? K múke primiešame 3 lyžice kaká. Vám radím zobrať si väčšiu misku. Teraz múku, prášok do pečiva a kakao pridáme k vajíčkám, k rumu a k ostatným. Zamiešame a pomaly budeme prilievať mlieko. Uvidíme teda, koľko mlieka budeme potrebovať. Asi pol hrnčeka, aby sme mali teda to cesto také vláčne, také jemné. Môže byť. Potrebujeme formu. Vymazať maslom. Dobre vymazať. Tak? Aha. A teraz rukou? Áno. Trošku polohrubej múky. Polohrubej múky, áno. Nie tak. Rukou si zoberá tak, aby sa dostala všade múka. Sa najskôr prilepí tam vnútri. Už iba vylejeme. Na koľko pečieme? Na 180 stupňov Celzia a asi 40 minút. Takže šup s tým do truby. Ideme sa pozrieť, či je bábovka dopečená. To už dobre upečené zistíme, keď tam pichneme špajdlu a nebude sa lepiť, tak... No ešte. Ešte chvíľku? Ešte chvíľku, ešte 10 minút. Dobre. Skúšame. Už môže byť. Už je dobre. Áno. Ideme preklopiť. Vyklopiť. Vyklopiť. No. 2, 1. A? A? Ide? Nejde? Ide? Nejde? Ide. No, paráda. Pekné je to. Takže nakoniec posypeme Táškovým cukrom. Bábovku máme hotovú a my vám prajeme dobrú chuť. Dobrú chuť.